Milí priatelia, prosím, ani len na sekundu neuvažujte o tom, že by ste v druhom kole nešli voliť. Ideme všetci voliť Petra Pellegriniho. Ideme poraziť Korčoka. Je to veľmi jednoduché. Každý, kto ostane doma, v skutočnosti dáva hlas tomu najväčšiemu podliakovi v slovenskej politike, Korčokovi. A ak by ste náhodou váhali, dovoľte mi pripomenúť jeho 7 smrteľných hriechov. Vojnový štváč. Bol to on, kto v roku 1999 vyjednával prelet amerických stíhačiek cez slovenské územie. Tých stíhačiek, ktoré hádzali bomby na srbské deti. Bol to on, kto vypracoval materiál, aby Dzurindova vláda podporila americkú agresiu v Iraku, kvôli ktorej zomrelo okolo 1 milióna nevinných ľudí. Bol to on, kto nás od prvého dňa ženie do vojny proti Rusku, aby mohli zarábať americké zbrojovky. Ak niečo vyzerá ako vojnový štváč, kváka ako vojnový štváč, chodí ako vojnový štváč, tak je to vojnový štváč Korčok. Farizej. Korčok vyčíta Smeru, že sa náš minister stretol so Sergejom Lavrovom, no bol to on, kto v roku 2020 pozval Lavrova na Globsek, aj keď Rusko anektovalo Krím. To však podľa neho, citujem, nebolo prekážkou, ale súčasťou nášho dialógu s Ruskom. Existuje väčší farizej ako Korčok. Vehementne sa hlási k bratislavskej kaviarni, ale keď tá organizovala Majdan proti vláde kvôli vražde Kuciaka, Korčok veselo sedel v tej istej vláde a neodišiel, až kým ho Pellegriniho vláda nevymenovala za veľvyslanca v Amerike. Farizej na 6, Korčok. Protislovenský Judáš. V roku 2022 bol spolu s Naďom podpísať do Ameriky judášskú a nevýhodnú obrannú dohodu z USA, ktorá Slovensko zbavuje suverenity nad svojím územím. A to nie je všetko. Korčok otvorene tvrdí, že by sa Slovensko malo zbaviť práva veta v Európskej únii. To by znamenalo, že by sme už viac nemohli zablokovať kvóty na migrantov, ako to kedysi urobil Robert Fico. Zobralo by nám to posledné zvyšky suverenity. Korčok obhajuje protislovenskú českú vládu a všetky útoky na Slovensko v Bruseli. Takto sa správajú iba vlastizradcovia a judáši. Prezliekač kabátov. Korčok slúžil všetkým premiérom Slovenska počnúc Mečiarom, cez Dzurindu, Fica, Pellegriniho až po Magora Matoviča. Keby žil v časoch Vojtecha Tuku, tak by Tukovi v taštičke nosil hákové kríže. Prezliekač kabátov Korčok. Všetkým premiérom sa vtieral do priazne, osobitne Robertovi Ficovi a Petrovi Pellegrinimu trčal z konečníku. Slúžil až do poslednej chvíle. Stačilo zakričať Ivan, dones! A Ivan za pamlstok doniesol. Dnes na nás nadáva charakter. Notorický klamár. V roku 2018 bol spolu s Kiskom u Soroša v New Yorku. Potvrdzuje to program zahraničnej cesty. No keď ho s tým konfrontovali novinári z Aktualít, zatlkal ako slízký had. Hanbil si sa za Soroša, Ivan? Dosť blbé. Korčok klamal aj o Jozefovi Hambalkovi, ktorému nechal zmraziť majetok iba preto, že sa poznal s ruskými motorkármi. Šíril lži o slovenskom občanovi, aby mu mohol zničiť život. Kto urobí takéto svinstvo? Iba absolútny podliak. Totalitný extrémista. Korčok doslova nenávidí vyše polovicu národa, ktorá volila aktuálnu vládnu koalíciu. Kým Peter Pellegrini je predstaviteľ umiernenej ľavicovej politiky, Korčok je vyhranený pravicový neoliberálny radikál, ktorý chce rozoštvávať slovenskú spoločnosť a viesť vojnu proti vláde. O alternatívnych médiách sa vyjadril, že to ani nie sú médiá a že by im zobral slobodu informovať. Takto sa o slobode vyjadrujú iba fašisti. Korčok je nebezpečný totalitár, ktorý nemá ani elementárnu úctu k opačným názorom. Nehovoriac o tom, ako šovinisticky a nenávistne sa správa voči Maďarom, ktorých počas svojho ministrovania neustále napádal. Kto chce mať za prezidenta extrémistu? Mesiar. Izrael pred pár mesiacmi napadol Palestínu a pácha tam vojnové zločiny, ktoré sa v OSN čoraz častejšie prirovnávajú k genocíde. Zomrelo vyše 30 000 nevinných ľudí, z toho väčšina žien a detí. Korčok však izraelské zverstva považuje za legitímnu odpoveď.
Potom, čo schvaľoval vraždenie detí v Juhoslávii či v Iraku, prečo by mu vadilo vraždenie detí v Palestíne? Ten chlap má krvavé paprče. Je to mesiar a obklopuje sa presne takými monštrami, ako je on sám. Dzurindom, Demešom, Šimečkom či Naďom. Milí priatelia, toto všetko zlo napáchal Korčok. A potom stretol mladého Soroša, všimol si jeho brýlky a povedal si, aj ja si také zadovážim. Tým zmijem všetky svoje hriechy a budem prezident s okuliarmi. Nič zlom, Ivan. Ale keď si Voldemort nasadí Harry Potterovské okuliare, Harryho Pottera to z neho nespraví, vieš? My Slováci, vlastenci, čestní a spravodliví ľudia, musíme Korčoka poraziť. On nikdy nebude náš prezident. My volíme Petra Pellegriniho, pretože chceme chrániť Slovensko, pokoj a mier. A Korčok je presný opak. On je protislovenský žoldnier, on je chaos, on je vojna.